Ahojte, milí interiéroví dizajnéri a ďalší profesionáli. Dnes máme pre vás tému zameranú na dekoráciu kúpeľní so zameraním na zrkadlá. Zrkadlá sú fantastickým spôsobom, ako povýšiť štýl a funkčnosť každej kúpeľne a máme pre vás množstvo nápadov a tipov. Poďme sa teda spoločne pustiť do toho a preskúmať, ako môžete premeniť svoju kúpeľňu na štýlové útočisko. Zrkadlá sú viac než len miesto na kontrolu vášho odrazu. Sú všestranným dekoračným prvkom, ktorý môže významne ovplyvniť vzhľad a atmosféru vašej kúpeľne. Jednou z najväčších výhod používania zrkadiel je ich schopnosť zväčšiť priestor. Kúpeľne sú často najmenšie miestnosti v dome, ale strategicky umiestnené zrkadlá môžu vytvoriť ilúziu hĺbky a priestoru. Ak máte malú kúpeľňu, zvážte inštaláciu veľkého zrkadla alebo dokonca zrkadlovej steny. To nielenže vizuálne otvorí priestor, ale pridá aj dotyk luxusu. Osvetlenie hrá kľúčovú úlohu v dizajne kúpeľne a zrkadlá môžu vylepšiť osvetlenie vo vašom priestore tým, že odrážajú prirodzené aj umelé svetlo. Zrkadlá rozjasnia miestnosť, vďaka čomu bude pôsobiť otvorenejšie a vzdušnejšie. Na maximalizáciu tohto efektu umiestnite zrkadlá oproti oknám alebo svetlám. Svetlo sa tak odrazí od zrkadiel a rozptýli sa po celej miestnosti, čím sa znížia tiene a vytvorí sa príjemnejšia atmosféra. Keď príde na výber zrkadla do vašej kúpeľne, skúste myslieť nad rámec základných obložníkových tvarov. Okrúhle zrkadlá sú momentálne v móde a môžu pridať moderný, no nadčasový vzhľad do vašej kúpeľne. Zmäkčujú tvrdé hrany a línie, ktoré sa v kúpeľniach často nachádzajú, čím vytvárajú vyváženejší a harmonickejší priestor. Ak dávate prednosť jedinečnejšiemu vzhľadu, zvážte nepravidelné tvary alebo asymetrické dizajny. Tie sa môžu stať stredobodom pozornosti, ktoré upútajú zrak a dodajú kúpeľni charakter. Zrkadlá s rámom ponúkajú ďalšiu vrstvu štýlu. Rám, ktorý si vyberiete, môže udávať tón pre celú kúpeľňu. Pre elegantný súčasný vzhľad si zvolte tenký kovový rám v čiernej, zlatej alebo striebornej farbe. Ak máte tradičnejší alebo rustikálny štýl, drevené rámy môžu pridať teplo a textúru. Existujú aj ozdobné dekoratívne rámy, ktoré môžu dať vašej kúpeľni nádych vintage elegancie. Kľúčom je vybrať rám, ktorý doplňa celkový dizajn vašej kúpeľne. Nemusíte sa obmedzovať len na jedno zrkadlo. Viacero zrkadiel môže vytvoriť dynamický a vizuálne zaujímavý priestor. Napríklad môžete mať hlavné zrkadlo nad umývadlom a menšie dekoratívne zrkadlá na priľahlých stenách. To môže vytvoriť pocit kontinuity a súdržnosti vo vašom dizajne. Môžete tiež experimentovať so zoskupením zrkadiel, kde niekoľko malých zrkadiel tvorí vzor. To nielenže slúži praktickému účelu, ale pridáva aj umelecký prvok do vašej kúpeľne. Jedným praktickým tipom je zvážiť zrkadlá s úložným priestorom. Zrkadlá nad skrinkou na lieky sú klasickým príkladom, poskytujú reflexnú plochu a zároveň miesto na uloženie toaletných potrieb. Existujú aj moderné dizajny s policami alebo skrytými priehradkami za zrkadlom, čo je obzvlášť užitočné v malých kúpeľniach, kde je každý centimeter priestoru vzácny. Pre tých, ktorí milujú technológie, sú inteligentné zrkadlá vzrušujúcou voľbou. Tieto zrkadlá môžu mať zabudované LED osvetlenie, funkciu proti zahmlievaniu a dokonca dotykové ovládanie. Predstavte si, že nastavujete osvetlenie podľa svojej preferencie jedným dotykom alebo máte zrkadlo, ktoré sa po horúcej sprche nezahmlí. Tieto vysokotechnologické zrkadlá môžu zlepšiť vašu každodennú rutinu a pridať futuristický dotyk do vašej kúpeľne. Zrkadlá nie sú určené len na umývadlo. Celotelové zrkadlá môžu byť skvelým doplnkom do kúpeľne, najmä ak máte dostatok miesta. Sú ideálne na poslednú kontrolu oblečenia a môžu miestnosť opticky zväčšiť. Ak vám celé zrkadlo pripadá príliš veľké pre vašu kúpeľňu, zvážte zrkadlo opreté o stenu. Dodáva to ležérny, no štýlový vzhľad a môže sa jednoducho premiestniť podľa potreby. Dekorovanie okolo zrkadla je rovnako dôležité ako výber samotného zrkadla. Zvážte farbu steny alebo obkladačky za zrkadlom. Kontrastné pozadie môže zvýrazniť zrkadlo a vytvoriť z neho centrálny bod. Môžete tiež pridať svetelné prvky okolo zrkadla. Nástenné svietidlá po bokoch alebo svetlo nad zrkadlom môžu poskytnúť funkčné osvetlenie a elegantný vzhľad.
Pre dramatickejší efekt zvážte zrkadlá s podsvietením, ktoré vytvárajú jemnú ambientnú žiaru okolo okrajov. Zakomponovanie rastlín okolo zrkadiel môže pridať osviežujúci dotyk prírody do vašej kúpeľne. Rastlinám sa darí vo vlhkom prostredí kúpeľne a môžu zjemniť vzhľad priestoru. Zavesené malé kvetináče okolo zrkadla alebo črepníkové rastliny na blízkych policiach odrážajú v zrkadle zeleň, čím umocnia prirodzený a pokojný dojem z kúpeľne. Ďalším skvelým nápadom je použitie zrkadlových obkladov. Môžu byť použité ako obklad za umývadlom alebo ako akcentná stena. Zrkadlové obklady krásne zachytávajú a odrážajú svetlo, čím pridávajú do kúpeľne nádych elegancie. Tiež sú skvelým spôsobom, ako zakomponovať zrkadlá do dizajnu jemnejším, integrovaným spôsobom. Pri inštalácii zrkadiel zvážte starostlivo ich výšku a umiestnenie. Zrkadlo by malo byť vo výške očí hlavných používateľov kúpeľne. Ak máte rodinu s rôznymi výškami, možno budete chcieť zvoliť väčšie zrkadlo, aby vyhovovalo všetkým. Uistite sa, že zrkadlo je pevne pripevnené, najmä v kúpeľni, kde vlhkosť a para môžu ovplyvniť lepidlo alebo montážny systém. Jedným inovatívnym nápadom je použiť zrkadlový toaletný stolík. Toaletný stolík so zrkadlovým povrchom môže byť ohromujúcim centrálnym bodom vo vašej kúpeľni. Reflexný povrch pridáva dotyk elegancie a môže pomôcť rozjasniť priestor. Okrem toho sa hodí k akémukoľvek štýlu, od moderného po vintage. Ak ho skombinujete so zodpovedajúcim zrkadlom, získate ucelený, sofistikovaný vzhľad. Čo sa týka zladenia, zvážte skombinovanie zrkadla s ostatnými kúpeľňovými doplnkami. Môže to byť také jednoduché ako výber držiakov na uteráky, dávkovačov mydla alebo svietidiel, ktoré majú podobný povrch alebo štýl ako rám vášho zrkadla. To vytvára súdržný, koordinovaný vzhľad, ktorý krásne zladí miestnosť. Teraz poďme hovoriť o umiestnení pri dvojitých umývadlách. Dve samostatné zrkadlá môžu byť vizuálne príťažlivejšie ako jedno veľké zrkadlo. Každé umývadlo tak získa svoj vlastný priestor a môže to pridať symetriu do miestnosti. Avšak, ak preferujete jednotný vzhľad, veľké zrkadlo, ktoré prekryje obe umývadlá, môže byť tiež výrazné a dodať miestnosti pocit súdržnosti a priestoru. Ak sa zaoberáte obzvlášť malou alebo tmavou kúpeľňou, zvážte zrkadlové povrchy na dvierkach skríň alebo dokonca na strope. Zrkadlové dvierka skríň môžu miestnosť opticky zväčšiť a znížiť pocit preplnenosti. Zrkadlový strop môže znieť netradične, ale dokáže dramaticky zvýšiť pocit výšky a priestoru, čo aj z najmenších kúpeľní urobí oveľa priestrannejšie miesto. Ďalšie kreatívne využitie zrkadiel spočíva v ich zakomponovaní do sprchovacieho kúta. Zrkadlová stena alebo zrkadlové obklady v sprche môžu spraviť priestor priestrannejší a luxusnejší. Len sa uistite, že zrkadlá sú správne utesnené a navrhnuté tak, aby odolávali vlhkosti, aby sa predišlo poškodeniu v priebehu času. Pre dotyk personalizácie zvážte zrkadlá na mieru. Zrkadlá na mieru môžu byť prispôsobené na jedinečné priestory alebo nezvyčajné tvary, čo vám umožní vytvoriť jedinečný vzhľad. Či už ide o zrkadlo, ktoré sa dokonale hodí do rohu, alebo o umelecký asymetrický dizajn, zrkadlá na mieru môžu dodať vašej kúpeľni osobitý nádych. Ak milujete umenie a dekorácie, prečo nepozerať na zrkadlo ako na umelecké dielo? Zrkadlá s prepracovanými dizajnmi, gravírovanými vzormi alebo farebným sklom môžu slúžiť ako funkčný predmet aj ako krásny kus umenia. Tieto umelecké zrkadlá sa môžu stať ústredným bodom vašej kúpeľne, čo dodáva jedinečný a osobný dotyk. Nezabudnime na rámy zrkadiel. Ak máte staré zrkadlo, ktoré potrebuje osviežiť, zvážte aktualizáciu rámu. Môžete ho prerámovať niečím, čo zodpovedá vášmu aktuálnemu dekoru, alebo si sami vyrobiť rám z materiálov ako recyklované drevo, dekoratívne lišty alebo kovové pásy. Nový rám môže úplne zmeniť vzhľad vášho zrkadla a tým aj celej kúpeľne. Ďalším štýlovým nápadom je použitie plávajúcich zrkadiel. Tieto zrkadlá vyzerajú, ako by sa vznášali pred stenou. Často sú držané na mieste nenápadnými konzolami alebo drôtmi. Plávajúce zrkadlá vytvárajú pocit hĺbky a môžu byť obzvlášť účinné v moderných alebo minimalistických kúpeľniach. Uľahčujú tiež čistenie, keďže máte prístup ku všetkým stranám zrkadla. Pre dramatickejší a luxusnejší vzhľad zvážte zrkadlá so zabudovaným LED osvetlením.
Tieto zrkadlá ponúkajú elegantný a moderný vzhľad, pričom poskytujú vynikajúce osvetlenie na líčenie, holenie alebo iné úlohy. LED osvetlenie sa často dá nastaviť na rôzne úrovne jasu a farby, čo vám umožní mať ideálne osvetlenie kedykoľvek počas dňa. Zrkadlá môžu byť funkčné aj nad rámec svojich reflexných vlastností. Napríklad zrkadlo s integrovanými hodinami alebo malým displejom, ktorý zobrazuje počasie alebo váš rozvrh, môže byť mimoriadne užitočné, najmä počas ranej rutiny. Niektoré luxusné inteligentné zrkadlá dokonca ponúkajú Bluetooth, vďaka čomu môžete pripojiť telefón a prehrávať hudbu, zatiaľ čo sa pripravujete. Zhrnutie. Zrkadlá sú mocným nástrojom v dekorácii kúpeľní. Vylepšujú svetlo, vytvárajú ilúziu priestoru a pridávajú štýl a funkčnosť. Či už sa rozhodnete pre výrazný kus, zoskupenie zrkadiel alebo inteligentné zrkadlá, existuje riešenie pre každú kúpeľňu. Myslite na celkový dizajn vašej kúpeľne a vyberte zrkadlá, ktoré doplňajú a zlepšujú tento štýl. S tými správnymi zrkadlami môže byť vaša kúpeľňa premenená na priestranné, svetlé a štýlové útočisko. Ďakujeme za sledovanie a dúfame, že ste našli tieto nápady užitočné. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, komentovať a prihlásiť sa na odber ďalších tipov a inšpirácií pre domácu dekoráciu. Uvidíme sa na budúce.